Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. Venujem sa tu skratkám. Ukážeme si skratku, ktorá nám umožní vybrať celý riadok. Vytvorím si najskôr nejakú tabulku, dajme tomu s ačkami. Nakopírujem si to. Musíme tu mať symbol krížika, nie symbol ruky. Tedy sa to dá kopírovať. No a najskôr si zopakujeme to, čo už vieme. Budem niečo robiť a vašou úlohou bude určiť, že akú skratku som použil. Takže idem dookola, okolo našej tabuľky s ačkami. Čo som použil? Správna odpoveď je pri Macu Command a šipky, pri Windows Control a šipky. Naskôr som použil Control a šipku doprava, Control a šipka nadol, kontrolná šípka doľava, kontrolná šípka nahor. Ďalšia úloha, čo som použil. Postupne zväčšujem výber. Použil som shift a šípku doprava. Čo som použil tento raz? Shift a šípku nadol. Keď to urýchlim, že nebudem to vyberať postupne, ale hneď všetky ačka v danom rade, čo som použil. Na Macu Command Shift šípka doprava, na Windows Control Shift šípka doprava. A ďalším použitím skratky mám celú tabuľku s ačkami. Použil som Control Shift a šípka nadol. Teraz k dnešnej téme, ako vybrať celý riadok myšov, to sme si ukazovali. Stačí kliknúť na číslo riadku. Ak chcem vybrať viacej riadkov, ktoré nie sú pri sebe, tak podložím kláves Ctrl. A to platí iba pre Windows. Ako vidíte, mi to na Macu nefunguje, ja podložím Command. Ak chcem vybrať viacej riadkov po sebe, súvisle, tak držím Shift. Na prvý riadok kliknem a na posledný riadok, ktorý chcem vybrať. No a teraz chceme toto dosiahnuť skratkou. Ak sme v tej tabuľke s ačkami a použijeme skratku Shift a medzerník, tak nám to vybere iba tú časť. Stlačím znova Shift a medzerník, máme celý riadok. Ak som mimo tých Ačiek a stlačím Shift a medzerník, máme ten riadok hneď. No a teraz to môžeme rôzne kombinovať. Máme vybrať celý riadok. Teraz otázka opäť, akú skratku som použil. To už vieme, Shift a šípka nadol. Môžem sa vrátiť naspäť s tým výberom, Shift a šípka nahor. No a končím teda túto lekciu. Opakujem, skratka pre výber celého riadku je Shift a medzerník. Niekedy ho treba použiť dvakrát, vtedy keď som v tabuľke. Shift medzerník. Keď som mimo, stačí to raz Shift a medzerník.